Rayan priviedli sem. Nemôžem nikam odísť, kým ju nenájdem Azad. Čokoľvek sa Rayan stalo, bolo to kvôli Miranovi. Som s Hazarom Shadowgloom. Máme stopu, kde by Rayan mohla byť, tak ideme do dediny. Kvôli Rayan si sa spojil s jej otcom? Asi vás bude musieť rozdeliť. Moju dcerku unesli, ak niekto viete, kde je, prosím vás, povedzte mi to. Nevideli sme. Nevideli sme. Ja som ich videl. Chcem sa ťa spýtať, či niečo ne... Dúfam, že si neurobila nič zle, však dcera moja. Spútaný motýl. Dnes o 20:30 na Doma a 4 časti v predstihu už teraz na Vojo.